Servus a vítajte pri ďalšom videjku a dneska to bude kariéra za Arsenal. Naposledy video z Arsenalu vyšlo tak pred týždňom, a tak teraz sa budem sústrediť viac na tú kariéru, lebo sme tedy točili nejaké tie bangre, však uvidíte, keď to teda vydám a zostriham. Minulé to bola bohužiaľ krátka epizóda, pretože ja som si normálne hral, kecal do mikrofónu a naraz som si všimol, no ale ja debil som nenahrával. No tak, no čo už, hral som tieto tu dva zápasy, bol to s Brightonom, ktorý bol taký tryhard zápas, a ešte väčší tryhard bol s Burnoffom, to som len tak urval, ale načasie som to dal. Dneska budeme pokračovať na najťažšej obťažnosti a zahráme si nejakých tých pár zápasov, uvidíme, ako nám to teda pôjde. V minulom videu som teda zabudol na komentáre, na tipy, na vaše tipy, na nejakých tých hráčov, tak dneska si ich teda spomenieme. Začnem komentárom od Martina Katriniča, písal mi tu tip na hráča Xavi Simons, tak že vraj stojí okolo tých cca 13 miliónov, uvidíme, aký potenciál bude mať, idem si ho teda odskautovať a môžeme si ho aj pozrieť. Aha, tak ja som ho mal aj odskautovaného, neviem, asi som to pozeral cez nejakých proste scoutov vo FIFA, čo ich máš, a má 73 rating, nejakú tržnú hodnotu 7 miliónov. Takže napríklad v zimnom prestupovom období celkom dobrá posila, čo myslíte? Ďalej tu máme komentár od TheFoot4, napísal mi tu, že kúp Marka Rojsa. Tak Marka Rojsa som si aj odskautoval a kde ho teda vidím, no bude tu asi dole. Počkaj, čo som slepý, aj sem je. Marko Rojs je sem, má 85 rating, sú okolo tých 35 miliónov, ale čo som si všimol, jemu končí zmluva, tak by sme ho napríklad mohli kúpiť, no podpísať v zimnom prestupovom období a bola by to taká náhrada za Messi tá Ozila. Potom som si všimol, že mi to ešte napísal druhý komentár a to je, že kúp Bellingema, to je najlepšia posila, čo chcem asi priviesť na budúcu sezónu, pretože on aktuálne stojí okolo tých 80 miliónov, čo vôbec nemám, aj keby som niekoho predal. To by som musel výrazne nejakých 2-3 hráčov predať, aby som kúpil Bellingema. Tak jeho kúpime na budúce prestupové obdobie, ale letné, a to bude najlepšia posíla na budúcu sezónu. Ak máte ešte nejaké tipy na hráčov, tak mi ich určite napíš dole do komentára, ja si to prečítam a takto ťa zozdieram vo videu. Tak ak máš nejaké tipy, tak rýchlo ich tam píš. Odohráme si teda prvý zápas v Európskej lige, no teda druhý, ale prvý zápas som to tu videu, proti norskému Bodø Glimt, tak musím sa na nich pripraviť a zničiť ich, pretože minulé proti švajčiarskému týmu Curychu sme iba remizovali, čo nie je vôbec dobre na vývoj tabulky, a teraz musíme ukázať rolu favorita, aj keď hráme vonku v Norsku. Základnú zostavu som takúto dal som tu nejakú tú menšiu rotáciu, zahrá si napríklad aj Zinchenko, dáme ďalšiu šancu Forestovi, keďže je to veľký talent, nech sa rozvíja. A teda budeme hrať na najťažšej obťažnosti, tú obťažnosť nejde meniť, uvidíme, aké to teda bude, aj keď sa veľmi obávam, pretože v minulých zápasoch to bol riadny tryhard. Zápas sa nám už pomaly začína, hráči budú vychádzať z kabín a na tento zápas sa veľmi teším, pretože v Európskej lige potrebujeme bodovať a žiadne remízy. Toto je asi vymyslený štadión, keďže tam bol iba Town Park, tak asi Bodø Glimt nemá vlastný štadión, keďže to je proste ten autentický, keď si chceš vytvoriť nejaký klub, tak máš tam Town Park vždycky. Zvučku Európskej ligy som tam nedal, pretože vždycky je to problém s copyrightom, ale tak každý si ju vie domyslieť. Bodø Glimt je tu v prvej akcii hneď v zápase, uvidíme, čo z toho vynaložia, môže tam nejak prihrávať alebo centrovať. Ten hráč sa mi tu obtáča a výborne sme to teda odhlavičkovali. Keď ja stále pri lopte, že tu vysiela Martinelliho, to tu skúsim prihrať na Sakusaka, obtoč sa tam. Škoda, není tam ani priestor, kde prihrať. Prihrám na Partea, on si to tu môže prebežať napríklad na nejaký center, by som to tam kľudne mohol dať. Partey to dá ešte radšej na Saku, keďže už nevládal. A ešte tu máme Smifarova pod Smifrou a je to teda prvý gól a my vyhrávame zatiaľ 1-0. Vybojoval to teda Partey, ktorý prihral na Saku a Saka to už poslal iba na Smifarova. Ten mal už takú uľahčenú prácu z nejakých 5 metrov. Ale tak aj takéto šance sa dajú dakedy mysnúť. Werner by o tom mohol rozprávať v kuse. Prvý polčas sa nám teda ukončil. My sme v 25. minúte skorovali, potom sa už nič takého nestalo. Ako Bodø Glimt tam mal nejaké tie akcie hlavne v centroch, ale tak my sme to našťastie upratali, ten Tomori je fakt neskutočný a zatiaľ vyhráme 1-0, trebalo by to zvýšiť. Zvýšiť náskok aspoň na 2-0. Poďme tu skúsiť nejakú tú akciu vyprodukovať, máme tu ešte Ketiha. Ketiak Optosa, skúsme tam nejakú tú strelu z boku a to čo sa stalo, to jak to tam prešlo do brany, ale ja sa nesťažujem, my teda vyhráme 2-0
ten brankár mal asi deravé ruky. Ja už neviem ani sklonovať, pretože som úplne šokovaný, to čo teda nechytil, a tak I don't care, my sme dali teda gól. No, že by si tam našiel Smifarová, ešte odrazená lopta a neskôršný zákrok brankára, tak teraz už nemá zviazané ruky. OK. Poď nájdime ešte tam Ketiha, poď napríklad na nejaký center, Smivrov, a nebol to gól. Brankár s neskutočným zákrokom, pozor, tam môže týpek centrovať, výborne sme to odhlavičkovali. A čo nám stalo? To mi nepovie, že bude to zase nejaká skemnutá ruka. Fú, a dobre, lebo už by som tu asi ten ovládač hrozival. OK. Poďme rovno striedať, napríklad dám tu napríklad Vieru, keďže moc často nehráva, a náhodou napríklad Jesusa. No, tu by som mohol dať kľudne aj toho Nelsona a kľudne napríklad aj Sambiho. A poďme nejak ten zápas udržať. Máme komfortný náskok 2-0 pred koncom, nejakých 20 minút ešte do konca. Takže toto musíme nejak udržať. Pedersen to tu takto rozbehal, dal to ešte na Smifarová. Poď, nabehni si tam, Martinelli nedáva gól, škoda, to bola úplná tutovka, ktorú minul, to by už bolo finito, keby to dal. Posledná akcia do konca zápasu, no jedna z posledných, nacentrujem to tam a nenašiel si to nikoho. Viera, obtoč sa tam, uvidíme, ako to tam zakončí, ešte na druhý pokus. Martinelli si tu spraví nejaký ten priestor a dáva to na gól. Jesus dáva na 3-0 a ničíme tento tu norský tým výsledkom 3-0. Druhý polčas sa už skončil hvízdom rozhodcu, no tento zápas bol taký náročný na začiatku, ale potom sa to rozbehlo, naša mašina dávala góly, super sa nedostával do nejakých výrazných šancí, pretože Tomori je neskutočný v tej obrane. A ako môžete vidieť, Bodo Glimt nemá ani jednu strelu. Tak toto je fakt šialené, tá naša obrana je neskutočná. Budeme hrať proti Brentfordu, ktorí majú 4 body. Asi sú pravdepodobne poslední, ideme sa na to pozrieť. A sú 18. Toto bude povinný zápas, ktorý musíme uspieť. Ideme dať nejakú tú základnú zostavu a dáme simuláciu cez tie dôležité akcie. Základná zostava proti Brentfordu je pripravená, budeme hrať doma na Emirates Stadium. Hráči už budú pomaly vychádzať na Emirates Stadium. Ja to teda preskočím, pretože som nahypovaný na tento zápas. Uvidíme, sať vyhráme, lebo body potrebujeme. V 33. minúte budú mať ďalšiu šancu Brentford. Uvidíme, ako s tým vynaložia, snáď to nebude gól. OK. A tak môže tam centrovať na nejaký svätý gól a výborne Ramsdale ma teraz podržal. Pred koncom prvého polčasu budeme mať nejakú takú zaujímavú šancu na nejaký ten center. Uvidíme, ako s tým vynaložíme. Poď Saka, prebež si to tam, môžem to tam rovno aj centrovať. No, tak neocentrujem, pretože som stratil loptu. Nachádzame sa v 58. minúte, tu máme už nejakú tú vážnejšiu akciu. Poď Jesus, skúsme to tu tak nejak prebežať, alebo ešte prihrať. Oj, to som úplne zle spravil, pane bože. A ešte tu je tento Gucci a dáva gól. Tak, toto som nečakal, to jak to tam prešlo, to nechápem, ale Gucci je Gucci man a dáva gól na 1-0. Otvoril stretnutie, máme tu ďalšiu akciu, poď Maťko Odegaard. Poďme tam do tej 16-ky behnúť a ľavačkou strieľaj, škoda. Mohol som ísť asi bližšie, to bola úplná bolovina, čo som spravil. Ouu, Brentford má rovno dve červené karty. Tak toto už musíme udržať, aj keby sme nechceli. Možno toto je posledná akcia. Poď, Saka, to čo si spravil Saka. Poďme sa tam niekoho nájsť. Úplne som to zle prihral, tak sme ešte pri lopte. Gabriel Jesus sa tu môže obtočiť. Strácame loptu, ale to by už mohlo skočiť tento zápas. Áno, je to tak, vyhrávame tento zápas 1-0. Brentford mal dve červené karty, tak týmto nám to veľmi uľahčili. Ale dôležité je, že sme ten zápas udržali. Pripisujeme si tak 3 dôležité body do tabuľky. Budeme tu mať dôležitý zápas v Carabao Cupe proti treťoligistovi, alebo štvrtoligistovi, to neviem. To musíme teda dať a bude to Bolton. Dáme nejakú tú základnú zostavu a poďme ich teda zničiť. Zostava je teda pripravená, dal som nejakú tú menšiu rotáciu, no teda menšiu, skôr väčšiu rotáciu, ale do štvrtoligy sa to musíme zvládnuť aj keby sme nechceli a dám to cez rýchlu simuláciu, už vidím, ako tento zápas prehráme však. Uvidíme, ako sa nám teda darilo a vyhrali sme o 3-1, super. Dal gol Ketiach, Viera a Martinelliho. Martinelli. Tak pekne, 3-1 sme to zvládli. Dostali sme tu ponuku na hlavného trénera z Anglicka. Keďže ja anglicko moc nemusím, tak to odmietame, ale hlavne sa chcem sústrediť na náš tým Arsenal.
takže ako dobrá ponuka, ja si teda počkám radšej na českú ponuku, to by som rád trénoval. Základná zostáva proti Nottinghamu Forest je teda pripravená, my poďme asi hrať tie najdôležitejšie akcie, keďže v minulom zápase nám to šlo, vyhrali sme 1-0 a takto môžeme odohrať tých zápasov viacej. Pomete na to. Zápas sa začal na Ivy Lane, čo je tento tu štadión Nottinghamu Forest. Budeme tu mať nejakú tú akciu my v 10. minúte. Uvidíme, ako si s ňou vynaložíme, že už tu beží na bránu. Keby si tam niekto našiel sa aj, uvidíme, ako to teda spravíme. Ešte tam je Smith Rowe, pod do 16-ky behni tam. Vyskúšame aj tú križnú strelu, to bolo úplne na hobby. V 17. minúte tu budeme mať nejakú šancu na center, tak poďme to nejak skúsiť. Ja si tu nájdem Smith Rowe. Poď, ukáž sa mi tam niekto. Dobre, Smith Rowe to teda udržal a škoda, to by bol asi offside. V 30. minúte sa tu musíme nepríjemne brániť, keďže majú protiútok. Uvidíme, ako ho teda zahrajú. Musíme si dať tam pozor na kudu strelu a výborne Ramsdale to chytil. Musíme si dať pozor na akciu Nottinghamu Forest, ale výborne sme ho obrali a teraz to budeme mať rohový kop. Už musíme dať ten gól, pretože je to stále 0-0 a už je druhý polčas. Uvidíme, ako zahrajú ten rohový kop. Pozor, tam nejaký center. A výborne Ramsdale. Aktuálne dneska hral Arsenal z Nottingham Forest a Arsenal vyhral 5-0. Takže musíme aj my dať. Poď na center. Nabehni si tam takto. To som asi zle spravil. Keby si tam lepšie nabiehali tí hráči. Možno posledná akcia, bude to rohový kop pre Arsenal. Ja to dám kopnúť napríklad ten rohový kop Gucimu. Dúfajme, že mi toto vyjde. Dám to nejak na 3/4 a poď nabehni si tam takto. No, škoda, nebola to žiadna strela, ale tak ešte tu máme nejaký nápor. Keďže je to možno asi posledná akcia, tak musíme z toho vyťažiť gól. Poď Saka, opto sa tam. Uvidíme, ako to teraz si tam niekto nabehne. Poď, vyšli sa tam, strieľaj to a je to gól. Vyhrávame tento zápas zatiaľ 1-0 pred koncom druhého polčasu, pred koncom zápasu. Dal som si tu Gridyho a v 80. minúte dávame na 1-0, tak snáď toto už udržíme a výborne, zápas aj skončil. Tak to bola posledná akcia, keby som ju nedal, tak asi zremizujeme. Budeme tu mať odvetu proti Bodo Glimt. Uvidíme, ako sa nám bude dariť. Ja idem spraviť nejakú tú základnú zostavu. My máme 7 bodov, oni 1 bod. A hráme teda doma. Snaď tento zápas vyhráme. A few moments later. Základnú zostavu som teda pripravil. Dal som tam nejakých tých hráčov, nech si zahrajú. Napríklad aj ten Turner, pretože nechytá v Premier League. Tam dávam Ila Ramsdale chytať, tak aspoň v Európskej lige si zachytá. Ja idem skúsiť tie najdôležitejšie akcie, keďže to šlo. Vyhral som 2 zápasy tesne 1-0, tak snáď vyhráme aj tento. Zápas nám už teda začal, uvidíme, kto bude mať akciu a budeme to mať my. Šanca na nejaký center, uvidíme, ako si s tým vynaložím. Tak poď Saka, môžem to tam aj rovno nejak centrovať. Nabíha sa mi tam ešte Nelson, poď Nelson, opnú sa tam a strieľaj to. Škoda, krásny zakrok brankára. Tak toto je nepríjemná akcia od Bodo Glimt. Dvaja na jedného. Je to riady protiútok a dostane gól. Tak Bodo Glimt dáva na 1-0. Nedáš, dostaneš. Máme tu nejaký ten protiútok. Ja tam skúsim nájsť Nelsona, ktorý je rýchly. Nabíja sa mi tam aj Jesus. Skúsim to tam na ňo nacentrovať pod na hlavičku. A škoda, to mohol si lepšie trafiť Jesus. Máme tu zaujímavú akciu. Poďme s ňou nejak vynaložiť. Je tu ešte Maťko Odegaard, obtoť sa tam, skúsme nejakú tú strelu ľavačkou a tam je tých hráčov jak maku. V 25. minúte tu máme nejaký solový beh po nejakú tú akciu, pekne Jesus to spravil nejakou sťahovačkou, poď Jesus, dávaj to na vzdialenú tyč a to čo si trafil, páne bože. V 71. minúte tu budeme mať nejakú tú šancu na center, poďme nejak to konečne už vyrovnať, pretože je to stále iba 1-1. Poď Saka, prihrávaj to tam, oj škoda. To som mal radšej asi strieľať alebo center dávať. A tento zápas sa ukončil. My prehrávame šokujúcim výsledkom s norským tímom 1-0. No tak tento zápas ma mrzí, ale tak čo už narobíme? Prehrali sme ho. Mali sme tam množstvo zaujímavých šancí, ale nevyužili sme žiadnu. A Bodo Glimt dal hneď na začiatku gól. Potom to už držali a to sa im aj podarilo udržať. Idem sa pozrieť teda na Európsku ligu, ako sa vyvíja tabuľka, keďže sme prehrali celkom dôležitý zápas, no Európsku ligu mám sem a zatiaľ sme teda už
už sme druhý, PSV nás teda obehlo, oni vyhrali s Zürichom 3-1, no tak máme čo teda robiť, ale snáď budeme aspoň druhý. A ako som si všimol, to bola asi naša prvá prehra za celú kariéru za Arsenal. V 5. dieli sme teda utrpeli prehru s norským majstrom. No čo už teda narobíme, ten zápas sme prehrali, ale máme tu taktiež dôležitý zápas proti Fulhamu. Keďže sme aktuálne prví, tak tento zápas si odohráme a uvidíme, ako sa bude teda dariť. Základná zostava je teda pripravená, my ideme hrať proti Fulhamu, dal som tam nejakých tých hráčov, dal som najlepšiu zostavu, pretože musíme ukázať fanúšikom, že to bola nejaká iba chyba, čo sme prehrali s norským tímom a toto musíme teda zvládnuť, aj keď sme nechceli. Fulham je nepríjemný tím, ale tu sa im vo FIFA nedarí, majú iba 4 body. Prvý polčas sa už začal, hráme na Emirates Stadium, na našom domácom štadióne proti nepríjemnému Fulhamu. Uvidíme, ako sa s tým zápasom popasujeme, snáď ho teda vyhráme. Poďme založiť nejakú tú akciu, Partey si tu nájde, toto Santa Maxima, ešte na voľnú strelu to prihral Santa Maximin a my vyhráme 1-0, krásny gól, tiki taka a my teda vyhráme zatiaľ 1-0. Pekne sme otvorili stretnutie, že už som mal už prakticky do prázdnej brany a už sa nemýlil. Krásna prihrávka a toto bola gólová akcia, ktorú sme už iba zakončili. Jesus má už aktuálne 7 gólov v Premier League, tak on ide riadne bomby a pomáha nám zbierať tie bodiky, ktoré potrebujeme do tabuľky. Pozor, Fulham tu môže nejakú akciu vyprodukovať, ale výborne Gabriel, tento stoper nám veľmi pomohol a môžeme ísť rovno do protiútoku. Prihrávame si to ešte s Gucim, Odegaard, vyšli tam Gucciho, poď Gucci! Škoda, brankár mi to chytil, bol to asi Leno. Fulham tu môže centrovať a vyberá si to ešte hráča. A to čo tam stalo? To bol, aha, offside, ja som si myslel, že zase ruka nejaká skemnutá. Pekne Maťko Odegaard vybojoval ešte loptu. Ja ho tu skúsim teda ešte nájsť, výborne. Poď, sekni si toho hráča na ľavačku. A nevyšlo mi to. Pekne sa tu Saka uvoľnil, ja to tu môžem aj kľudne centrovať. Uvidíme, koho tam nájdeme, škoda, som to chcel dať svätý gól. Ale výborný skills od stopera Fulhamu. Posledná akcia Fulhamu v tomto tu prvom polčase, ale výborne Tomori obral a poďme založiť nejaký ten protiútok. Carter Forrest už to nestihne prihrať, pretože rozhodca ukončuje tento polčas. My ho teda vyhrávame 1-0 za sluhom Gabriela Jesusa. Druhý polčas sa nám teda začal. Najlepšie by bolo určite nejaký gól dať, pretože Fulham bude nepríjemný a bude sa aspoň remizovať tento zápas, ale my nemôžeme darovať žiaden body. Poď Odegaard. Vyšli si tam ešte Jesus. Na vzdialenú tyč to dávaj, škoda. Ten stoper mi to zblokoval. Už mohlo byť 2-0. Už by som mohol aj pomaly striedať, pretože je 63. minúta. Poďme teda radšej striedať. Dáme tu napríklad Ketiaha a možno Smifarova, keďže potrebujeme tento zápas udržať. 20 minút dokonca. My teda stále vyhrávame 1-0. Trebalo by to dať nejaký gol, ale hlavne udržať. Pozor tu Fulham, má nejakú tú šancu. Fú, a toto keby vyšlo, tak je to už 1-1. Ale našťastie tam bol Ramsdale skôr. Ten nás fakt drží v týchto tu zápasoch. A je to výborná jednotka, brankárska jednotka. Pozor, toto tu nevyzerá vôbec dobre. A ďalší skvelý zákrok Ramsdale'a. Tak ja si dám už ultra defenzívnu taktiku a poďme to radšej udržať. Pretože Fulham tu vystrkuje rožky. Pozor na tento roh, ale výborne. A poďme založiť nejakú tú akciu. Poď Smith Rowe. A toto bol nepríjemný faul, a to nebol faul, tak toto kľudne rozhodol sa mohol dať aj žltú kartu, on nedal nič. A few moments later. Pozor, a dostane gól, je to 1-1, bohužiaľ, pred koncom druhého polčasu dostane takýto gól. Nedal som si tam teda pozor na toho nabiehajúceho hráča a ten dáva gól. Tak už ten tlak od Fulhamu bol neskutočný a takýmto spôsobom dávajú tento gól. Škoda, mali sme to teda udržať. A few moments later. Možno posledná akcia práve Arsenalu. Poďme to ešte dať na Ketiha. Poď, daj to na tohto Gucciho. Gucci krásnym finishom to dáva na 2-1. Tak z posledné akcie, pravdepodobne to bola asi posledná akcia, keďže už 90. minúta a krásny gól to zakrutil Saint-Maximin do ľavého rohu, do vinkla a teda sa podarilo dať na 2-1, musíme to teda udržať, pretože Fulham tam možno bude mať ešte nejakú tú akciu a tento zápas musíme zvládnuť a vyhrať ho. Krásne ho pekne lobol toho Lena a pekne to dal do vinkla. Leno hral aj za Arsenal,
a teraz kapituloval, keďže mu Gucci dal gol. Rozhodca asi nechá ešte poslednú akciu Fulhamu. No tak, musím sa dať teraz veľký pozor. Už sa nastavujú 3 minúty, už beží tá posledná. Uvidíme, ako Fulham vytvorí si nejakú tú akciu. Môže to tam ešte prihrávať a treba už iba odkopovať tú loptu. Poď, výborne. A toto by už rozhodca mohol ukončiť. A ukončuje tento zápas. My sme len tak vyhrali ten zápas. Potom sme dostali v nejakej 85. minúte gól po tlaku Fulhamu, ktorý bol neskutočný. A našťastie sa nám podarilo odpovedať v 90. minúte. A potom sme už udržali ten zápas. Veľmi cenné 3 body sa nám teda podarilo získať, aj keď to bol úplný tryhard. Odohrali sme si nejakých tých pár zápasov, čo sa týka Premier League, zahrali sme si aj Carabao Cup, ktorý sme vyhrali ten zápas a pôjdeme do štvrťfinále. Zahrali sme si aj Európsku ligu, ktorej sa nám podarilo prehrať prvýkrát za tejto tú sérii, za Arsenal. Ale tak čo, niekedy to muselo prísť. Zatiaľ aktuálne sme teda prví v Premier League, máme nejaké tie 4 body, náskok nad Evertonom, ktorý je úplne nereálne, aby boli druhý. A tak čo už to je, simulácia FIFA. A Liverpool je tretí, aktuálne hrajú úplne že nič. Ak sa ti toto video páčilo, tak sem daj like, odber a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Čus!